Ja vás zdravím, čaute a máme tu ďalšiu ochutnávku a donesli sme vám koláčiky až z ďalekého Japonska. Máme pre vás 4 koláčiky, zelený melón, javorový sirup, tekvicový koláčik a s hnedým cukrom. A poďme hneď na to. Vôňa je naozaj príjemná. Koláčik s hnedým cukrom. Príjemnúčky, pripomína mi našu bábovku. Vynikajúci. Viem si k tomu predstaviť kakauko a parádne raňajky. Na čo sa teším, tak je melónový. Tak, poďme na to. To cesto je do zelená. Kámo, maslová chuť, ja keď máš takú maslovú vianočku. Fakt, výborné. A v kutikoch cítiš normálne tú melónovú chuť. Paráda. Potom tu máme koláč s javorovým sirupom. Nechám to rozpustiť. Ináč oni sú všetky krásne nadýchané, jemné, fakt výborné. Tekvicový koláč, na ktorý som sa najviac tešil, takže som fakt zvedavý. Viem si predstaviť, že by som si tu dal pohár kaká a zežrotoval by som to na raňajky jak blázen. Toto je fakt chutné. Ktorá je podľa mňa najlepšia až najhoršia, takže najviac mi chutil zelený melón, potom Hokkaido, tretie cukor hnedý, Okinawa a posledný sirup. Z toho dôvodu, že ten som tam moc necítil. Majte krásny deň, všetko dobré, užívaj! Čau!